popoludne na Infovojne s Adrianom. Povedať dobrý deň, že Norbert? Dobrý deň. Už mi 4 SMS-ky naskočilo, som nemal stiaľ to šaplu a zakašľal som. Aj mne tu naskočili. Maťko s Kupkom mi písali. Maťko s Kupkom mi písali. Vráťme sa do oblakov. V leteckej doprave. Využíme tu možnosť, že tu máme dopravného pilota Petra a šéfa kabíny Milana. Ja som v tej predchádzajúcej v predchádzajúcom vstupe hovoril na záver, teda, že máme tu určitú skupinu progresívneho obyvateľstva, ktorí neznášajú slovenský národ, ktorí ho označujú ako postsedliaci, lúza, nedemokratický voliči. Už aj také som počul. Vy lietate po svete. Videli ste to tisíckrát viac ako bežný občan Slovenskej republiky. Boli ste hádam všade, vrátane Izraela, Ruska, Spojených štátov amerických. Minule si bol v Riumiňu. Sú Slováci taký hnusný národ, ako sa progresívci snažia presvedčiť ľudí? Vieš čo, ja keď som, o tom bolo aj jedna z tých mojich reportáží, ktoré som ti posielal, keď ma niekto označí za sedliaka, ja som na to hrdý. A ja ti vysvetlím aj prečo. Ten môj uhol pohľadu na to. Tí sedliaci boli neskutočne, museli byť neskutočne chytrí ľudia, pretože ja by som povedal, ako keby taký manažer toho statku. Museli vedieť, kedy zasiať, rozplánovať si zásoby, čo odložiť na ďalší výsev, čo cez tú zimu. Museli sa dokázať postarať o choroby dobytka alebo aj o choroby vlastnej rodiny. Museli na tých dedinách nejakým spôsobom si dať hlavy dokopy, keď sa riešili rôzne problémy. A takéto dehonestujúce názory z môjho pohľadu sú len od ľudí, ktorí, ako povedal čínsky učenec Lipo, kde chýbajú dovednosti, skúsenosti, zručnosti a schopnosti nastupuje ponižovanie, ohováranie, dehonestovanie, intrigy a všetky tieto negatívne veci. Niečo na tom bude. Samozrejme, že ja keď som sa odniekiaľ niekde, že som sa vyskytol a že som sa bavil, pretože obyčajne tí ľudia v tom zahraničí sú o mnoho viacej otvorenejší. Je to vlastne aj na základe tých reportáží, pretože ľudia sa ma pýtajú často, že odkiaľ môžem mať toľko po svete známych. Tak keď si niekde aj na pobyte alebo tak, 2 mesiace, 3 mesiace a podobne, že si služobne, tak nebudeš 2 mesiace, 3 mesiace sedieť na hotelovej izbe medzi štyrmi stenami, takže ideš jednoducho medzi tých ľudí a tam sa stretneš a takto jedno s druhým porozprávaš sa. A môžem povedať, že kopec ľudí alebo v tom zahraničí má zafixovaný ten pojem Čechoslovakia. To, ako keď začnú Slovakia, Slovenia, milia si to so Slovenskom, hovorím, no tak predtým to bolo Čechoslovakia. Á, už vieme, áno. A mne sa nestalo to, že by ma niekto niekde vo svete za niečo odsudzoval len preto, že akože Slovák, alebo keď sme sa bavili, že by som zažil takú nenávisť ako práve od týchto progresívcov. Mne toto nikto v živote nepovedal. Najsmutnejšie je na tomto, že takýmto ľuďom sa dávajú priestor v médiách. A čím ďalej, tým viacej. A snažia sa nejako podkopať tú morálku toho národa a tie základné elementárne veci, ktoré teda ten národ do toho vienku dostal. Ja som nikde mal, hovorím, skúsenosť po celom svete, od východu na západ, od severu na juh, že by niekto mi takéto niečo povedal, cudzincov alebo niečo podobné. Vôbec. No ja by som do toho vstúpil. Kto sú títo ľudia? Odkiaľ prišli? Kto ich vybral? Jaké to celé prepojené? Cez COVID to bolo vidno, že zrazu oni vyšli na povrch, títo globalisti. A zrazu nejaká Jacinda z Nového Zelandu je úplne podobná našej Fione. Justinovi Trudovi, Macronovi, Sunakovi z Anglicka. Všetci títo ľudia majú taký rovnaký podpis a je to vidieť, že to sú vybratí ľudia, prešli rovnakým nejakým tréningom, nejakým profilom, pekne vyzerajú, pekne rozprávajú, nemusia byť ani moc inteligentní a títo ľudia nesedeli doma a nečakali na to, že ako urobiť ich krajinu, byť lepšou krajinou, bezpečnejšou. To sú ľudia, ktorí vlastne boli vybratí niekým
A tento progresivizmus je vlastne ideológia natlačená ľuďom do hlavy, za ktorou sú obrovské peniaze, vlastne neobmedzené rozpočty. A títo ľudia došli sem, aby nahodávali základné hodnoty našej spoločnosti, čo sú tradície, náboženstvo, rodina, muž a žena a podobné veci, ktoré boli neochvejné, tam o tom sa nediskutoval. Zrazu, ja neviem, či som žena, ja neviem, či som chlap, ja neviem, či Boh existuje, ja neviem, ľudia strácajú hodnoty, strácajú nejaké kotvy, ktorých sa majú držať a o toto im presne ide. Táto rakovina menom progresívne liberalizmus, alebo jak by sme ich nazvali, si ukradli to slovo progresívne, ako keby iný klasicky zastavili progres a vývoj. Nie. Ja som nikdy nič nemal proti ľuďom iného náboženstva, ja som nikdy nič nemal proti ľuďom inej orientácie. Oni tu medzi nami normálne žili, aj žijú, nikto im nerobí zle, ale zrazu prišli títo ľudia a začali vyťahovať nezmysly, začali sa nimi oháňať, vytvorili problém, ktorý neexistuje, polarizujú spoločnosť a jednoducho nič neponúkajú. Oni došli do volieb a sľubujú lepšiu budúcnosť. Ale čo pre tú budúcnosť chcete? Jaké vy máte jakú minulosť? Na základe čo chcete stavať lepšiu? Vy len sľubujete niečo do budúcna, čo neexistuje. Vy nemáte čo ponúknuť. A keď si všimnete, chlapci, tak progresívci riešia len jednu tému. A to je sex. Či už je to LGBTIQ plus násilie a tak ďalej. Nič iné v tom svojom priestore, v tých svojich hlavičkách, ako si ide vedia nájsť. Potom si vypočuješ poslankyňu, ktorá ide riešiť poľnohospodárstvo, že sa naši poľnohospodári sa musia preorientovať na niečo iné, lebo Ukrajina, keď bude v Únii, tak my budeme asi pestovať olivy, alebo ja neviem. Že po odbornej stránke, alebo po nejakom aj všeobecnom rozhľade by si len márne pátral. Tamara, pozdravujem ťa. 1918 vznikla Československá republika. Prvým prezidentom bol Tomáš Garrigue Masaryk. Len tak mimochodom. Oni, títo progresivci, oni vám dávajú slobodu od pása dole. To som počul v nejakom podcaste. To je zaujímavý postreh. Áno, od pása dole, tam si môžete robiť, čo chcete, ale tam hore, tam nie, vy musíte jednoznačne držať s nimi, držali, jak máte iný názor, okamžite ste onalepkovaní ako dezolát, ako hlupák a neodborník a neviem čo. A proruský Kreml, proruský troll, alebo prokremelský troll, môžeme ich jednoducho hneď vás zosmiešňujú, dehonestujú, ponižujú, podceňujú, ale títo ľudia, keď s nimi začnete viesť normálny dialog, oni nemajú žiadne argumenty. Ja som teraz na teatre, keď ma pobavilo, lebo mala byť konzervatívno-liberálna debata. Mali tam byť konzervatívci, tam boli tuším z Kresťanskej únie, ale progresívci neprišli, lebo sa báli diskutovať. Pravdepodobne by zase zhoreli ako sviečky. Na margo, progresívna Slovenska, oni presne ponižujú tento národ, robia ho z neho, smejú sa z obyčajných ľudí, robia z nich hlupákov a to je absolútne neakceptovateľné. Či sa ty dáš urobiť hlupákom, čo sa samozrejme, k tomu nepostavíš. Samozrejme, že ľudia na Slovensku nie sú hlupí, sú veľmi vzdelaní, majú veľmi dobrý rozhľad a jednoducho, ja keď som sa vrátil, ja som bol tak šťastný a počúvať a rozprávať sa dialógy s normálnymi ľuďmi, aj na, ľudia veľmi dobre vedia, o čo sa jedná. Dobre vedia, že tejto masírky z televízia a z rády a podobne, že to jednoducho to už sa nedá ani počúvať. To je až do neba, volajú celží koľkokrát. Takže jednoducho nemyslím si, pobehal som svet, ale náš národ, slovenský národ, je úžasný, vzdelaný a mal by mať trošku väčšie sebavedomia. Netreba sa báť, netreba sa jednoducho týchto ľudí obávať a keď sa takým človekom človek stretne, treba mu okamžite dať najavo, že u ňoho nemá šancu s tými jeho tlachami ani milimeter. Počúvate Rádio Infovojna.